Skoč z mostu. Joke. Prečo nie? Vyhoď sklenený pohár z okna. Môžem? Vieš? To je debil. No takto sa nevidel. Choď na prieskum Ignácky. Ignácka je moc ďaleko, takže sme si vytvorili svoju vlastnú Ignácku. Tak, toto je tá naša Ignácka, ktorú sme vykopali a bol ten stav. Tak. Skúste získať sladkosti zadarmo. Choďte na Minecraft film. Konečne postavujete po tým frajerom. Zovky v baňach. Tom, keď zapínam launcher, spomienka. Kamo, nostalgia. No tak menšie. Najväčšie pieskovisko, aké si viete. Volaj MG Fitmanovi, dokým nezdvihne. No, halo MG Fitman? Kukix. Áno, Kukix, to som ja, presne tak. Počúvaj, mohol by si so mnou natočiť video? Tak nič. Odhaľ sa toho 1. apríla, ako si sľúbil. A keďže nám ostáva už iba posledná úloha, ktorá je tá najťažšia, tak som sa rozhodol nechať toto video na 2 minútach a tú poslednú úlohu dať do ďalšieho videa. Takže nám napíšte dole do komentárov ďalšie úlohy, tentokrát aj nejaké ťažšie, no a vidíme sa možno pri ďalšom PvHU, možno tak za 3 mesiace asi. A tak, zdar! Vemik pozdrav!